Hey. Der kann ich nicht abstoßen. Ale disko. Dobre, takže ideme smerom sem a vočíme. Čiže takto. Smerom tam. Ideme a páčo potočím. Takže takto. Dobre, takže po kriste na stanicu. Hej. Grande. Vlak. Ale toľko, že... Aspoň nechýbať. Ej, takže... No ide, prejdu ty vole. Bude takéto? Niečo? Také fajné oko je. Tam je Audinka. Fajnová. To za čulín tam je. Ako si kúra, pozrieme si to čo. Ja si pozrieme tu však. Dobre, tam je už tak skoro na námestí. Hej. Skoro na námestí sme. Ale je tam hlad, čiže skoro sme tam. Nie, že tam neúplne, ale skoro sme tam. Takto a... Skoro. Tak to vidíte to. Mladý byt, si nepomenul, že to je stupno je. No, no fajn, no. Ne, Ivan. Dál to. A ešte nie úplne. Na námestí, takže fajnulo. Takže takto. Na námestí, ale ako. To je fajnulo. To už vieš, že vypadá. No. Takže takto. Pama. Jeb na to. Nedá. Čo to je pekne? Toto. Toto sucha je dobrá. Tak to môže ísť do všetka, musím to môžete vidieť. Ako kurva? Ako to máme si vypadá? Letisko. To je niečo to ešte. Hej, tak. Sme tuto. Sú garáže. Vidíte? Tam sú vlastne hovenice, ale... Vidno to, okej. Okay. Takto, ideme štvrté tisko. Takže takto. Taký výlet sme spravili na letisko. Tam už je autoškola. A ideme v takejto dlážbe. Tu už je vidieť autoškolu. Oh my god. Autoškola. Fajnová. Tam môžete vidieť zámok aj rozhľadnu. Krásne. Krásne. Môžete vidieť autoškolu. Ale smrtisko ideme. Tak si dáme, pozrieme sa na tie lietadla, čo sú tam. Tak. Mňa by zaujímalo, že ako ísť na tú rozhľadňu, ty vole. Som ja tak zaujímalo.
bude fajnová. Fajn, no, už sme tu. Opäť takže už sme tu na vrchu. Už vidieť tabulu. Hej. Už sme tu na letisku. Fajn, no. Takže tu môžeš ísť úrovku. Také vec. Ale môžeme na letisku. Akože diaľka to je, ale len malá diaľka to ide ťa odtiaľ len z Lidla, ide ťa len pár minút, také na 20 minút ide ťa tak, to je OK, akože sme na letisku, máme tam tú kofolu, ale tak aj na letisku, takže to letisko, takže good luck. Volaj taxíka, super taxi. Že takto. Teraz sme už v Tesku. A len tak. Sme v Tesku. Idem sa nájsť. To je staré. Staré to je. Dobre, takže sme boli v Kauflande a teraz ideme domov. Domov ideme tu a takto. No. Fakt dobrý, hej, doma pôjdeme. Boli v Kauflande. Takto. Takže tak, pôjdeme teraz domov a potom pôjdeme ešte po obede. Dobre, takže ideme na rehacu zase, po obede, 4 niečo. Ideme. Takže takto, takže ideme. Dobre, poďme, dobre. Takže ideme. Tu je 18, budeme už peť. Takže či ako pôjde prvý cako sama je pekná. Neviete nič. Ja budem to aj bývať, hej. To je tak. Akurát hľadáme pobočujú, čo sa dá ako pozmeniť peniaze, ale austrálske. To bolo tam na Kaufland, kde si kúpili nejaké veci, nájdeme na takom Kaufland. Takto akože pohľadu, hľadu. Takto nemohol hľadať, tak sorry. Akurát ideme, on je ten tam. Musíme čakať. Kde je to? Kde je to? Môžeš rovno ísť, Iva. Ideme. Ideme takto, poďme si to ozrieme. No, no, poďme takto, ale ešte nesme, ale ideme na handlovku. Ja to si tuším. Takže takto. To som sa páči. Takže takto, sme tu posledne, takže takto. To vlastne vypadá okude. My ideme až hentan. Takže takto. Takto okude ako good like. No. Toto je také zničené. Ako to. Ty vole. Dačím má, dačím má vlastne. Jako dačím, dačím má proste prekvapuje. Ale je dosť na sfére to, keď som si odmieniť autorské peniaze, sporiteľní, hej. No tak povedali, že ešte som peniaz povedal nie, tak poslali preč, čiže takéto sú ľudia tiež. Čo už, takže ideme. Dobre, takže ideme si sadnúť na kofču. Čiže takto. Poďte sa o mňou.
tam bude to fulé. Až tak to. Jdeme se. Dobre. Je. Handlova. Handlova. Dobre, já půjdem do AK, už skončilo, tak jdeme na bytovnu. Tady jdem tam. Jdeme. Jdeme tak.